crazy like a fool. What about Daddy Cool? Čaukina celebritky, vítam vás ja, Erdika a moja verná kamarátka Bolita pri ďalšom vydaní relácie o móde pre celebritky o celebritkách. Jar už máme v plnom prúde, aby sme sa pozreli na to, ako sa s letným slníčkom vysporiadali naše celebritky. Dámy už odhodili hrubé kabáty a decentne odhalili ramená. Módu jednoducho nemôžete ignorovať. Dobrý večer, celebritky, hlasím sa na živo z plesu v opere. Máme tu hneď viacero noviniek, pozrime sa najprv, čo vypatrala Bolitka. No už niektorí to trošku s pitím prehnali, ale tu na opačnej strane zábava graduje. Ale pán minister! Pán minister, toto sme tu ešte nemali. A naša rubrika sa samozrejme nemôže zaobísť bez módnej polície. A hádajte, koho sme tu zastihli, Magdušku Pavelekovú, našli sme ju medzi toľkými ľuďmi. Dobrý večer, Magduška. Dobrý večer. Ako sa zabávate? Ale je tu parádna zábava. Ja a môj manžel sa v skutku parádne zabávame. Ale máte naozaj nádherné šaty. Môžete nám o nich povedať niečo bližšie? Určite by naše diváčky potešilo, keby sa dozvedeli nejaké novinky. Ale tak samozrejme, ako každá žena v tejto sieni, som ich zháňala na poslednú chvíľu. Boli sme až v New Yorku. Môj manžel ich kúpil z Dolce a z Gabbany. Samozrejme, je to outfit na moju mieru šité. Ale Magduška. Erdžika, ale aj vy ste veľmi krásna. Áno, tak tieto šaty mám od Fera Šikloška. Šil mi ich priamo na mieru, ako aj vám, z Gabbana. A neviem, ešte by som chcela podotknúť, že sa skvelo zabávame proste. Neviem, čo k tomu dodať, Magduška. Poďme do víru tanca. Dali sme pár záberov z plesu z opery a teraz sa pozrieme, čo vypatrala opäť naša Bolitka. Samozrejme, ako inak, zábava okolo 12. vrcholila. Celebrity, ale ešte si ukážeme, čo uvidíme na budúce. Noru Mojsejovú a jej názor na súčasnú situáciu v showbiznise a samozrejme, ako sa celebritky zabávali na garden party. Ja si myslím o tom plese v opere, že to taký gadžiba, bo to tam také šalené holky, aj muži boli a najhoršia bola to tá Magda Paveleková, pre Boha, však ona mala také šaty. Ja si o tom myslím toto, že do riti. No a ešte by som chcela podotknúť, že to tá hudba pre Boha, však to môj Braňo tam kľudne mohol zahrať na vidlách, no tak no.